Dobranko. Iba toto máme dneska. To je všetko. Toto zmontujeme tu a budeme sa iba šmykať dole tým. Tak, jo, nič, len sa zlomila. Kľudne ťahaj. Ešte tam je. Tu zašprecoval. Kde? Však tu tu nožka, tyčka. Tyčka, nožka. Patrik, podaj mi tu takú dlhú šubu. Hej. Mechanik. Toto musíme vždy vypnúť, aby sme zavreli kofor. Tu máme vecičky do komoly. Dobrý deň. V krátkosti na V záver. krátkosti na záver vás tu vítame. Super, super. Cyberpunk. Kijk naar Składołku ma poskład do 30 sekund. Tak to ci będę pokazać. I teraz. No w jedną ruku mamy potrafię dla mnie. Może już tylko ma człowiek skupiności. No, ideme na test zručnosti, Peter. Jak sa na to cítiš? Dobre, aj keď máme menšie technické komplikácie, ale verím tomu, že to zvládneme a bude sranda. Vyhráme to. Musíme vyhrať, iná možnosť není. Brm, brm.
Gratulujeme víťazovi, ktorý vyhral hlavnú cenu Slanského kolečka. Keď čapo dávala za hradku gól.